Ja som hrával za Slovan ešte, když tady byli komunisté. V 76. sa na tomto ľade odohrala bitka, ktorá rozdelila československý hokej na dva tábory. Čo je na tom zaujímavé? Boli to spoluhráči. Od toho dňa som už na ľade nestál. A poradne už ani na svojich nohách. A len preto, že som mal byť kapitán. Pamätám si to, vpredu byli Kužela, Golonka, Daníšek a vzadu hral se mnou ten s***enej husár. Ten tým mal vyhrať šampionát. A tomu s***enemu hajzlovi to nikdy neodpustím. Ja vám povím, byl som kapitánom 10 let a mladý sa mi začal kafrať do kapusty. Tak som mu ukázal, čo je to hokej. V 76. to boli hráči, viac krvi som nevidel, ne jak teraz tieto sračky, ne? Tuto mi ten Grlik spravil to. Po 50 rokoch od tejto udalosti sa títo páni uvidia prvýkrát. Keď som videl jeho tvár prvýkrát na ľade po všetkých tých rokoch, stratil som rovnováhu. Když som ho na té mlade videl celého dochrámanýho, došlo mi ho líto. Uvedomil som si, že to je vina nielen zubu času, ale taký má. Keď mi ten starý parchant podal ruku, tak som pochopil, že ľudia sa menia. A po 50 letech nenávisti Sa stalo priateľstvo na celý život.